Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Musíme všetci spoločne postaviť obrovskú hrádzu nezmyselným, progresívnym a liberálnym ideológiám, ktoré sa šíria ako rakovina. Po obvineniach opozície a médií zo zodpovednosti za atentát prichádzajú ďalšie nezmyselné, progresívne a liberálne ideológie ako rakovina spoločnosti. Také sú prvé verejné vystúpenia postreleného premiéra v rekonvalescencii, ktorý sa vracia do úradu. A hneď prichádza aj s politickým zadaním. Nájsť väčšinu rovno na ústavné zahatanie pred nimi. Kedy by sme túto hrádzu proti liberálnym a progresivistickým ideológiám postavili ešte silnejšiu. To všetko je v kontexte, keď väčšia časť opozície zdieľa práve hodnoty liberálnej demokracie s progresívnymi akcentami. O čo ide Robertovi Ficovi? Nie je vo finále vidina absolútnej moci. Téma pre Petra Bárdyho, politického komentátora a šéfredaktora Aktualit. Naviac autora politického životopisu Roberta Fica. Tá realita Slovenska dnes je iná, ako je realita predvolebných sloganov Smeru, SNS a Hlasu. A preto v prípade populistov, akým Robert Fico bez pochyby je, je jednoduchšie nájsť nejakého domnelého domáceho alebo vnútorného nepriateľa. No a ten progresivizmus s tým liberalizmom sú také slova, za ktoré sa dá skryť naozaj čokoľvek, tak to jednoducho používajú. Je pondelok 8. júl, počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Jaroslav Barborák. Na úvod ešte krátky pohľad na to, čo by ste na stránkach Aktualit nemali prehliadnuť. Tomáš Kysel sa pozrel na príbeh Mariana Kotlebu. Kam zmizol, ani jeho najbližší podľa zistení Aktualit nevie, čím sa živí. Naviac v ukrajinskej košeli podporuje neonacist a márne bojuje proti Milanovi Uhríkovi. Viac v ďalšej časti letného seriálu o osudoch známych politikov, ktorí sa po voľbách ocitli mimo parlamentu. Marek Biro s Natáliou Jaburkovou mapujú prvý pracovný deň zraneného premiéra. Zamíril si to rovno na pole nedaleko Trnavy. Ja chcem fotku v žite, či chcete alebo nechcete. Pre mňa to nie je ani humorné, ani smiešné. Pre mňa je to cťou, pretože ja som vyrastal na vidieku, mne obilie vždy voňalo. Reportéri si všímajú, že na rozdiel od piatkového vystúpenia na Devíne mohla teraz verejnosť vidieť premiéra aj prichádzať. Opieral sa o barlu a odmietol ukrajinské obilie, píšu. My neprepadneme módnym trendom a neustúpime, pokiaľ ide o dovozy poľnohospodárskej produkcie z Ukrajiny. Jediné, čo sme pripravení, robiť je koridor cez Slovensko, ktorý zabezpečí vývoz ukrajinských poľnohospodárskych produktov. Ale pokiaľ ide umiestňovanie týchto produktov na území Slovenska, toto principiálne odmietame, pretože musíme chrániť slovenských poľnohospodárov. A v redakčnom komentári Ľubomíra Jaška sa môžete dočítať, že reči o rakovine sa zotavujúcim pacientom nehodia. Na ne nadviežeme aj rozhovorom s Petrom Bárdym. Vítaj. Pekný deň prajem. Aký Robert Fico sa teda vracia do verejného priestoru? No, ja ho volám, že Robert Fico III, lebo toho prvého Roberta Fica, alebo Roberta Fica I, sme zažili v tom období 90. rokov až do roku 2018, do vraždy Jana a Martiny. To bol naozaj Robert Fico, ktorý bol schopný konsenzu, ktorý síce si ulietával na niektorých tých svojich populistických veciach a mal aj svoje maniere, ale na konci dňa v tých super dôležitých témach, ako bola napríklad zahraničná alebo bezpečnostná politika Slovenska, vždy vedel, kde je jeho miesto a kde je miesto Slovenskej republiky. Potom po vražde sa výrazne zmenil, to bol Robert Fico II, keď presedal na tú konšpiračno-dezinformačnú vlnu a jednoducho povedal si, že sa vzdá akýkoľvek záujmu získať voliča, ktorý hľadá sociálno-demokratickú stranu európskeho typu a že bude loviť v konšpiračných vodách, tak to bol ten Robert Fico, ktorý vlastne vyhral voľby v 2023, ktorý prežil takúto politickú klinickú smrť po tej vražde Jana Martiny a ktorý sa vrátil silnejší a cynickejší a taký ešte väčší technokrat moci, ako býval. No a dnes je to Robert Fico III, ktorý reálne prežil atentát a ktorý je traumatizovaný z toho celého, ktorý je z toho evidentne veľmi unavený. Na tej jeho tvári to je vidieť, že to nie je Robert Fico plný energie, ktorého si pamätáme, ako išiel z meetingu na meeting a z jednej pracovnej cesty na druhu. Z neho nežiarí žiaden optimizmus a nič príjemné, ale ani sa nemôžeme čudovať. Tá udalosť bola hrozná a viem si predstaviť, že to muselo v ňom zanechať obrovské stopy. No a s týmto nastavením sa Robert Fico vracia ako Robert Fico III, ktorý bude chcieť podľa mňa tú urbanizáciu, ktorá tu začala, doviesť do víťazného konca. Máme Robert Fico III, Charles III, to sú tie také paralely, ale teda to je tá genéza, keď teda, lebo sa chceme rozprávame o tom, čo hovorí teraz aktuálne, to je prvé verejné vystúpenie, keď bolo aj na verejnosti na Devíne, kde hovoril o tej rakovine v súvislosti s progresivizmom a liberalizmom. A ako to čítaš?
No, podľa mňa tam je asi viacej tých vrstiev. Tá prvá, možno teoreticky naozaj uveril tomu, že strelec z Handlovej bol ovplyvnený nejakými progresivistickými alebo liberalistickými ideológiami, ako to nazýva, a možno tomu naozaj uveril. Ja, podľa mňa to je, že nepredstaviteľné, že by tomu mohol niekto veriť, ale Robert Fico naozaj v situácii, keď ten človek po ňom strieľal, a tým pádom ja naozaj neviem, ako uvažuje a či tomu naozaj uveril. Ale ak tomu uveril, tak to môže byť ten dôvod. No a potom je to samozrejme ten populistický dôvod, že v jeho voličskom spektre, alebo v tom spektre strán, kde on sa so Smerom dostal, čiže to sú strany podobné, ako je Babišové ANO, Fidesz Viktora Orbána, alebo Putinova strana, tak jednoducho tento typ politiky zaberá a toto sú slova, ktoré chcú počuť jeho voliči. Čiže toto je druhý rozmer. No a tretí rozmer je, že jednoducho potrebuje prekryť tie reálne problémy v tom štáte, ktoré sú tu. Lebo má tu sa niekto pocit, že tu došlo k nejakému výraznému rastu platov, alebo že by sa tu nejakým výrazným spôsobom znížili ceny energií, alebo že by tu nejak výrazne klesli ceny potravín, alebo že by sa tu nejak extrémne zlepšila životná úroveň matiek a mladých párov, ktoré sa zobrali, že by tu vyrastli tisícky a tisícky nájomných bytov, alebo že by sa tu ľahšie zhaňala dobre platená práca. No toto je tá realita Slovenska dnes, je iná ako je realita predvolebných sloganov Smeru, SNS a Hlasu. A preto je v prípade populistov, akým Robert Fico bez pochyby je jednoduchšie nájsť nejakého domnelého domáceho alebo vnútorného nepriateľa. No a ten progresivizmus s tým liberalizmom sú také slova, za ktoré sa dá skryť naozaj čokoľvek, tak to jednoducho používajú. To je taká tá zástupná téma. Hej, mne tam teraz naskakuje v zadnom mozgu ten príbeh Weimarskej republiky, keď si vyrobili nepriateľa z toho, že vodca dal podpaliť rížsky snem a prišiel sa na to, že podpalili jeho ľudia, aby potom mohol vystúpiť proti tým domnelým nepriateľom. Ale keď tu teda prídem až k tomu, teda, že on ale chce zháňať väčšinu na ústavné zahatanie, čo musí takému. Čo chce vlastne zahatať progresivizmus a liberalizmus? Hovorí o akýchsi nezdravých ideológiách, no nezmyselných ideológiách. Dá sa to zahatať ústavou? Ja neviem, asi sa niečo dá zahatať ústavou a asi vieš zakázať v štáte liberalizmus a progresivizmus. Ja si teda tú formu štátu ani nechcem predstavovať, že by som v takom štáte chcel žiť. Žijeme v demokracii, ktorá je postavená na hodnotách slobody, demokracie. No keby nebol liberalizmus, tak neexistuje Československo po rozpade Rakúsko-Uhorskej monarchie, alebo však to vzniklo na základe liberalizmu. A keby nebolo Československo, tak by dnes neexistovalo Slovensko. No samozrejme je to hlúposť a Robert Fico to vie, že to je hlúposť. Len hľadá proste nejaké barličky na to, aby sa prihovaral ľuďom. A ďalšia vec, ja si reálne neviem predstaviť, že by sa mu na toto podarilo zohnať väčšinu v parlamente, teda ústavnú väčšinu v parlamente. Samozrejme, že na udičku naskočil jeho koaličný Hlas. Tak to sú neboráci, hej. Oni stratili svojho jediného schopného lídra Petra Pellegriniho, odišiel do paláca, zistili, že jednoducho reči o zmieri, ktoré sa tu snažili, a za to do istej miery, ako keby, že treba dať aj rešpekt Matúšovi Šitovi, Eštokovi a Robertovi Kaliňakovi, že sa to snažili aspoň nejaký čas v tej spoločnosti šíriť, že by tu malo dôjsť nejakému zmieru, tak Robert Fico sa vrátil a povedal, že žiadny zmier nebude. Čiže oni teraz tu nemajú priestor na to, aby presviečali Roberta Fica, že či bude alebo nebude zmier. Bude tak, ako bude chcieť Robert Fico. A to ešte bude Hlas mať čo robiť, aby si uhájil pozíciu predsedu parlamentu, aby nakoniec predsedom parlamentu nebol Andrej Danko, ktorý... Nečítaš to tak, že ten krok Hlasu, ten ústretový, keď hovorí o tom teda, že budú uvažovať nad tým a prípadne by boli aj zaotvorené takéto schôdze, že to je vlastne to, že teda si hľadajú podporu u samotného Roberta Fica, aby im toho predsedu parlamentu nechal? No môže to byť pokojne tak. Je to, povedal to Erik Tomáš, ak sa nemýlim. A Erik Tomáš bol svojho času Ficov najbližší spolupracovník, čiže Erik Tomáš povie čokoľvek, čo sa Robertovi Ficovi bude páčiť a zopakuje Roberta Fica, aj keby to bol nezmysel, ale len preto, aby to povedal, aby to Robert Fico počul, že to ten Erik Tomáš povedal. Čiže ja by som ako keby na základe vyjadrenia Erika Tomáša nerobil nejaké extrémne závery, ale... Samozrejme, že Hlas bude v tomto prípade hlasovať so Smerom. Slovenská národná strana, ak takáto schôdza vôbec bude, tak bude hlasovať so Smerom a s Hlasom. A tá schôdza bude, lebo toto je populistická téma a budú sa na nej snažiť priživiť všetci zainteresovaní z vládnej koalície. Otázka bude ako opozícia, tak tam si neviem predstaviť KDH, o ktorom Smeráci hovoria, že ich chcú vykostiť a že im chcú zobrať voličov, že by naskočila na takúto ako keby, že hlúposť nebetičnú a že by sa
zviezla na tejto téme a ostatné, neviem si predstaviť reálne, že akú podporu by tam mohli získať. KDH si teda boli tým, teda, že samotný Smer bol, ešte keď v Európskom parlamente bol práve vo frakcii progresistov, teda socialistov, progresívnych socialistov, ktorí presadzovali práve tieto hodnoty. Veď to je presne o tom, že keď si kdokoľvek rozmení tie slova na drobné a zistí, aký je význam slova progresivistický, progresivizmus alebo liberalizmus, tak to mne je za tým, že nič škodlivé. Pojmy vždy naplňajú skutky. A ja nemám ani na Slovensku pocit, že by ani nikde v Európe nemám pocit, že by sa za pojmy ako liberálna demokracia, liberalizmus alebo progresivizmus skrývali nejaké nebezpečenstva, hrozby alebo niečo podobné. Ale Robert Fico toto celé kontextoval v tom, teda, že v ústave máme definíciu manželstva. Je to celé teda zahatanie nejakým snahám o registrované partnerstva alebo ďalšie práva sexuálnych menšín? No tak samozrejme, že urobia čokoľvek preto, aby toho voliča revolty, odporu voči systému, ľudí, ktorí uverili v to, že tie kremelské narratívy o homosexualizácii Európy, o tom, že homosexuáli prinášajú nejakú zženštilosť do toho systému, že treba tú tradičnú rodinu, kde ten muž vie buchnúť po stole, kde každý vie, kto nosí doma nohavice, kto má na starosti výchovu detí a kto nosí domov peniaze, že toto je proste to, čo tu treba znovu zaviesť. No a oni to spájajú s manželstvom muža a ženy v ústave. No, tak samozrejme je to fiasko, akékoľvek argumentačné. Jednoducho takto svet nestal nikdy v minulosti a takto ten svet nebude fungovať ani v budúcnosti a nefunguje tak ani dnes. Čiže je to len a len čistá demagogia a najjednoduchšia propaganda a úplne že najprimitívnejší populizmus. No a keď to povedáš takýmto spôsobom a vrátime opäť k Robertovi Ficovi, ktorý hovorí o rozdelenej spoločnosti a o tom, ľudia, zamyslite sa, premyslite, čo môžeme spraviť na to, aby sme neboli rozdelení, no nie je to samé. Tá jeho produkcia delením spoločnosti. Presne tak. Robert Fico diagnostikoval rakovinu v spoločnosti, ale ak tu niekto rozdeľoval tú spoločnosť, tak je to do veľkej miery aj Robert Fico. Robert Fico nemôže povedať, že nenesie spoluvinu za to, že dnes tá spoločnosť, nechcem povedať, že je rozdelená, že ona je atomizovaná, lebo toto nie je, že súboj dvoch táborov. Tu je množstvo menších a väčších táborov, ktoré sú ad jedna buď zavreté vo svojich sociálnych bublinách a odmietajú prijať čokoľvek z tých iných sociálnych bublín, alebo vedú otvorenú vojnu voči iným bublinám. No toto je stav, za ktorý je vo veľkej miere zodpovedný aj Robert Fico. Hej. V tom príhovore na Devíne tam vyjadrili obdiv k ceste Viktora Orbána, keď šiel do Kyjeva, potom za Vladimírom Putinom a hovoril, že keby mu to jeho zdravie dovolovalo, rád by sa pripojil. No tak náš Robert Fico bol kde? Musím si pomôcť, jak sa volá to ukrajinské mesto za hranicami, kde sa stretol s Mukačeve. Mukačeve. No, tak náš Robert Fico bol v Mukačeve, hej, mohol ísť do Kyjeva alebo v Mukačeve a potom nepozval svojho ukrajinského partnera do Bratislavy, ale stretli sa proste niekde na hraniciach, za hranicami Slovenska, no tak, alebo Ukrajiny, no, toto je celé iba o tom. To nie je politik, ktorý by hovoril nejaké vecné, argumentačné vyhlásenia, za ktorými sa dokáže postaviť. On poprie sám seba aj v jednej vete, len aby proste odkázal tým svojim ľuďom to, čo chcú počuť, teraz myslím jeho voličom. A keď Viktor Orbán išiel na Ukrajinu, tak málo kto vedel prečítať, čo za tým bude, no tak samozrejme, tak to Viktor Orbán pribil tým, že navštívil aj Moskvu. No tak Robert Fico vie, že jeho elektorát počúva na Moskvu a na Putina, vie, že tým nahnevá liberálov, že tým nahnevá proeurópske politické strany a voličov opozície, no tak jednoducho povedal to, aby upokojil svojich voličov, alebo aby mu pritakávali, že aký by to bol osvietený krok ich z do Moskvy a zároveň vie, že tým nahneval alebo pobúril opozíciu, čo je takisto dosť dôležitý krok, ktorý je súčasťou, to je tiež dôležitá taktika, ktorú Robert Fico využíva a ktorá vedie k tomu, o čom si hovoril, že určite nevedie k zjednoteniu alebo k spojeniu spoločnosti, ale vedie k ďalšej nestabilite spoločnosti, k ďalším zákopovým vojnám, k ďalšiemu zvyšovaniu napätia, k ďalšej nervozite a k zhoršeniu vlastne kvality života na Slovensku, lebo ľudia nebudú šťastní, keď ich myšlienky a ich motivácie budú hnané nenávisťou alebo pomstou. Ak Robert Fico volá po zjednocovaní, ale robí pravý opak, čo by malo byť tým efektívnym, tými krokmi pre zjednocovanie?
Máme tu občiansku spoločnosť, máme tu opozíciu. No to je veľmi ťažká otázka, lebo Robert Fico vlastne vyhral voľby delením spoločnosti. Že on vlastne už pred tými predčasnými voľbami v 23. roku sľuboval, že rozpráši čas polície, vedenie polície, že zruší, alebo teda, že nezruší, on nesľuboval zrušenie, ale že sa vysporiada s Danielom Lipšicom a potom prišlo rušenie úradu špeciálnej prokuratúry. Jeho koaliční partneri sa vyhražali verejnoprávnym inštitúciám ako RTVS a podobne, že tam jednoducho prídu a celé to tam dá. To všetko je dokonané. Presne tak, ale tým nie je ešte dokonaný ten výsledok. Že oni vidia, že dá sa to posunúť aj ďalej a to, keď sa odvolávajú na Viktora Orbána, tak sa na neho neodvolávajú len preto, že to chce počuť ich volič, ale je to aj preto, že vidia, že kam ten Viktor Orbán si za výrazne dlhší čas, ako naša koalícia dnes, posunul Maďarsko a že to Maďarsko je naozaj mimoriadne inštitucionálne slabé. No a naše inštitúcie sú že extrémne slabé, čiže kým Orbán potreboval 14 rokov na to, aby Maďarsko ovládol, no tak títo naši to budú chcieť stihnúť do najbližších volieb, čo je vážna hrozba pre celú krajinu. A jednoducho majú takýto cieľ, no a ten nechcem nazvať, že mentálny, ale ten psychický stav Roberta Fica, teraz nemyslím nejako dehonestujúco, že proste tá nahnevanosť, možno ten smutok, tá frustrácia, to, čo sa mu vlastne udialo toho 15. mája, tak to môže Roberta Fica nakopnúť k tomu, aby tú urbanizáciu na Slovensku ešte urobil brutálnejšiu a aby to ešte viacej urýchloval. Je to moja prognoza, ale zatiaľ sa nejaví. Ale opäť sa vrátim k tej mojej otázke. Aké efektívne kroky môžu byť na to, aby takýmto spôsobom pacifikovali snahy jedného Roberta Fica? No, tak na toto odpoveď neviem. Robert Fico je dnes naozaj ultimátny vládca Slovenskej republiky, namiesto toho, bez toho, aby mal ústavnú väčšinu. Že koalícia, hoci má, ono sa to hovorí, že len krehkú väčšinu, alebo len tesnú väčšinu, sú disciplinovaní, fungujú jednoducho úplne presne ako hodinky a švajčiarske hodinky, nie ruské, ako švajčiarske hodinky a majú jednoznačný cieľ a ten naplňajú. Postupne salamovou metodou jednoducho idú za tým cieľom, ktorý si vytýčili. Čiže, že som spomínal, že si autorom toho bestselleru Fico posadnutý mocou, môže byť tým cieľom až tá absolútna moc teraz aktuálne? Áno, keby to chcel dosiahnuť, tak by to nevyzeralo inak. Toľko teda Peter Bárdy. Všetko dobré. Ďakujem pekne. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.